Zdravím vás, priatelia, po dlhšom čase vo svojom novom cykle, ktorý sa bude volať Páči sa mi to. Tak čím by som začal, čo mne sa tak veľmi zapáčilo v poslednú dobu, na ktorou vecou veľmi často rozmýšľam, je, páči sa mi, jak sú strašne niektorí, väčšina ľudí dnes taká súdržná, spolu držia. Hrozne mi to niečo pripomína, možno, že sa k tomu dostaneme neskôr, že čo mi to pripomína, ale o čo ide? Hej? Pár dní dozadu som náhodou zapol nejaký kanál, na ktorom vysielali prejav prezidenta Ukrajiny Vladimíra Zelenského na Svetovom ekonomickom fóre v Davose a to bolo len samé oni tamto, oni hento, samozrejme tí oni to sú Rusi, hej, toto oni teraz toto robia a teraz idú tamto robiť. O ničom inom nedebatovali, jedine o Rusoch. Hej. A pritom to je svetové fórum, hej, ale Rusi bola hlavná téma prejavu Vladimíra Zelenského. Hej. No a ešte tí potom, ale mne, čo sa najviac páči, že ozaj teda tí ľudia tak spolu držia všetky tie statusy tých všetkých aj pohlavárov tých európskych, aj mnoho obyčajných ľudí, aj na Facebooku, na Instagrame, samé tie žltomodré vlajočky dneska už prídu aj na demonštráciu, aj tak, kde, ja neviem, Poľsku, alebo v Maďarsku, alebo na Slovensku, v Čechách, prídu s ukrajinským let. To je, vidíte, tá súdržnosť, to je Ukrajina, slobodná, táto, ja neviem, čo všetko tie, ani neviem, koľko všetko tých sloganov je, hej. To už mi tam chýbajú len slogany, ako, ja neviem, Ukrajina, Vladimír Zelenský večne živý, hej, alebo s Ukrajinou na večné časy a nikdy inak. Hej. Ruky preč od Ukrajiny. Dám si taký status. Hej. A počkajte, to bol Vietnam. Ruky preč od Vietnamu. Hej. Niečo mi to pripomína, tá súdržnosť, taká tu, hej. Proletári všetkých krajín sa spojili, Ježiš, čo to trepem, Ukrajinomili sa všetkých krajín spojili a držia spolu. Toto sa mi strašne páči. A to len tak ako na margo. No, uvidíme sa potom v ďalšom krátkom diele, čo sa mi zapáči, a tak vás pozdravím a oznámim vám iné veci, ktoré sa vám môžu páčiť. Aj keď vám sa niečo páči, kľudne mi to napíšte do komentu, ja to skúsim nejako komentovať, alebo vám o tom niečo viacej porozprávať. No, tak to je asi všetko na dnes. Tak dovidenia.